Do našej redakcie sa ozvala nahnevaná pani so sťažnosťou, že na košickom verejnom cintoríne dochádza k poškodzovaniu hrobov. Neznámi zlodeji vytrhávali z pomníkov kovové časti. Som zistila, že tá doska, pravdepodobne medená, bola odchlípená a bola tam nejaká tyčka. Poškodená pani bola zničenie náhrobnej dosky oznámiť na polícii. Na druhý deň už dosku nenašla. Keď tu boli policajti, tak som zistila, že vlastne je už aj tá busta ako si poškodená. Mám taký dojem, že skúšali, že jakého to materiálu. Za posledný mesiac to už je asi štvrtý prípad, kde zmizli z hrobov mosadné alebo bronzové príslušenstva k hrobovému miestu. O niekoľko dní došlo k ďalšiemu poškodeniu, len o pár metrov ďalej. Obvodné oddelenie policajného zboru Košice-Juh od polovice januára až do posiaľ eviduje 4 prípady spáchania trestného činu hadomenia miesta posledného odpočinku. V súvislosti s týmto boli začaté vo všetkých prípadoch trestné stíhania a polícia po páchateľov skutku intenzívne pátra. K poškodeným miestam posledného odpočinku sa pripočítala aj krádež bronzového zakrytia urien, pri ktorom jedna z urien zmizla. V každom prípade chceme občanom dať verejný prísľub, že ak poskytnú informácie, ktoré povedú k zadržaniu a usvedčeniu páchateľov týchto ohavných činov, tak poskytneme za túto informáciu 500 eur odmeny. Cintorín nie je strážený kamerami, no v otváracích hodinách vykonávajú hliadky mestskej polície 3-krát do dňa kontrolu. Na noc sa objekt uzamyká. V súvislosti s týmito udalosťami polícia v rámci svojich personálnych možností posilnila výkon služby v danej lokalite aj za spolupráce mestskej polície. Akúkoľvek informáciu vedúcu k zadržaniu a usvedčeniu páchateľov je potrebné ohlásiť na polícii. Pre Východoslovenskú televíziu Diana Gábriková.